Zdravím všetkých. Určite vás všetkých zaujalo, ako sa Zuzana Čaputová postavila k petícii, ktorú vyzbierali občania Slovenskej republiky. No tak si vypočujme, čo s ňou ide urobiť. Pokiaľ ide o moje rozhodnutie ohľadom vypísania referenda, chcem oznámiť, že referendum bude, referendum vypíšem. Ako som sa už skôr vyjadrila, druhú otázku považujem za súladnú s ústavou, je teda v poriadku. Pokiaľ ide o prvú otázku, po konzultácii s mnohými ústavnými právnikmi je z hľadiska ústavnosti sporná. Preto sa najskôr spýtam na názor ústavného súdu, ale iba pokiaľ ide o otázku číslo 1. Ak ústavný súd skonštatuje, že otázka je v poriadku, vypíšem referendum s oboma otázkami. Ešte raz teda zopakujem, že referendum v tejto veci sa uskutoční minimálne s jednou otázkou a je len na posúdení ústavného súdu, či to bude referendum s oboma otázkami. Mali sme možnosť vypočuť si časť prejavu Zuzany Čaputovej, ktorý obletelo včera Slovensko. Nie som známa tým, že si zaslúžim bobrika o obľúbenosti v prezidentskom paláci a dnes tomu nebude inak. Ja vás všetkých môžem ubezpečiť, že Zuzana Čaputová referendum nevypíše. Ani v prvej, ale ani v tej druhej otázke. Ono totiž to prezident referendum nevypisuje. On ho vyhlasuje. Vypísať môžete pero alebo nejaký formulár. Ale stačilo by si nalistovať ústavu Slovenskej republiky, konkrétne článok 102, odsek 1, písmeno N. Som sa zasekla, lebo som si spomenula na pána Krajniaka, ako on hovoril o bodoch, nie písmenách, len to potom bolo vtipné, keď pán Krajniak povedal bod G. Radšej sa vráťme k písmenu N. Čiže zhodli sme sa na tom, keďže sme si prečítali z ústavy, že vyhlasuje referendum prezident Slovenskej republiky, tak sa skúsme zamyslieť spoločne nad tým, že kto napísal Zuzane Čaputovej tento jej prejav, kde niekoľkokrát povedala vypíšem, vypíšem, vypíšem. Bolo by možno fajn, keby sme sa mohli všetci my vyhovárať na to, že náš pán prezident alebo naša pani prezidentka len číta, čo jej napíšu. To žiaľ nie je pravda a vieme to 100% od toho momentu, teda ja určite, keď mi z prezidentskej kancelárie prišiel list ako odpoveď na moju infožiadosť. A skúsme si teda prečítať, kto vlastne rozhoduje. To, ktorý podnet, stanovisko alebo konzultácia sú pre prezidentku Slovenskej republiky rozhodujúce na vydanie rozhodnutia, stanoviska alebo vyhlásenia ku konkrétnej téme, nie je možné určiť, a to aj vzhľadom na tú skutočnosť, že všetky podnety, stanoviská alebo konzultácie, formálne, neformálne, písomné, ústne či telefonické, majú odporúčací charakter. Prezidentka Slovenskej republiky nimi nie je viazaná a ako už bolo uvedené, vyššie, ako hlava štátu vykonáva svoj úrad podľa svojho svedomia a presvedčenia. Takže poradcov síce pani prezidentka má, ale riadi sa vlastným svedomím a presvedčením. Len v kontextu toho, čo ste mali možnosť počuť z toho videa, kde sa vyjadruje, že či teda otázka číslo 1 o tom, či má vláda podať demisiu, či bude obsahom referenda, no tak to záleží podľa ústavného súdu. Viete, veľmi veľa veciam pri tejto vládnej zostave nerozumiem. A toto je jedna z nich. Ak pani prezidentka si je 100% istá, že otázka číslo 2 je v súlade s ústavou, prečo jej robí problém zrovna tá, že či má súčasná vláda podať demisiu? Ľudia sa jej pýtajú, akým spôsobom môže ona odvolať Matoviča. A jej alibistické vyplakávanie, že ona to nemôže urobiť, by mohla kulantným spôsobom obísť a vypísať to referendum aj v tej prvej otázke. Takže to nie je nič iné, iba pokrytectvo Zuzany Čaputovej, ktorá už tým, čo povedala, dáva jasne najavo ústavnému súdu, ako by mal rozhodnúť. Lebo rozhoduje sa asi podľa priania Zuzany Čaputovej. Viete, odvolať Igora Matoviča
To prezident nemôže z pozície ministra. Za to ho vymenovala dvakrát. Z pozície predsedu vlády on odišiel. Ale mal kam ujsť. A ušiel na to ministerstvo, ktoré dokáže robiť peklo zo života všetkým ostatným ministrom. Ako ináč mať pri skladaní vlády v roku 2020 pohodlnú ústavnú väčšinu a do 2 rokov to rozbiť na menšinovú vládu, no tak to je tiež svetový unikát. Ale nevedieť, aký Igor Matovič je a druhýkrát ho vymenovať. Čo to prezradza o Zuzane Čaputovej? Jej nekompetentnosť? Na to si odpovedzte sami. A ak si niekto myslí, že potom, čo teda Sulík, Korčok, Kolíková a Gröling odišli z vlády, že Igor Matovič prestane byť agresívny, prestane útočiť, že by si našiel nejakú novú obeť, on si ju nájde. Vraj dnes bol v kurze Peter Pellegrini. No, to je pekné. A Peter Pellegrini, rovnako ako Zuzana Čaputová, vyplakáva, že aj keby to nebolo na pôde Národnej rady povedané, no pozor, pán Pellegrini, Igor Matovič nie je poslanec. Igor Matovič je minister. Ak máte chuť a vedomosti, tak na ňo podajte trestné oznámenie. To by mal dostať, už sme počuli od pána Hamrana, procesne nezávislý vyšetrovateľ do rúk. Tak budeme sa spoliehať všetci na to, že pán plukovník doktor Hamran má naozaj vyšetrovateľov procesne nezávislých a že ich v ich práci podporuje, či už sa jedná o trestné oznámenie na Igora Matoviča alebo nie. Mimochodom, k tomu plukovníkovi Hamranovi, je toto dôvod, prečo on nenosí uniformu? Že popri tých ostatných generáloch, ktorí boli prezidenti policajného zboru, by on vo svojej plukovníckej rovnošate vyzeral zle? Naozaj záleží od tých frčiech, odbornosť alebo od toho, čo má niekto v hlave. Ak je tá plukovnícka hodnosť dosiahnutá poctivo, nemá sa za čo hanbiť nikto. Tak na dnes len toľko a uvidíme, čo nám povie Ústavný súd o otázke číslo 1, keďže Zuzana Čaputová si myslí, že sa týmto zbavila zodpovednosti. Nie, nezbavila. Dokázala, že chce a túto vládu podrží za každých okolností, aj proti vôli občanov. Majte sa pekne.